Dobrý večer. Aj dnes sa budeme venovať témam, pri ktorých rozhoduje pripravenosť, spolupráca a schopnosť pomôcť vtedy, keď je to najviac potrebné. Začína sa Bezpečné Slovensko. Vitajte. Dnes zavítame na Deň otvorených dverí v Slovenskom národnom archíve, mieste, kde sa uchováva pamäť našej krajiny. Zoberieme vás na Deň záchranných zložiek v Malackách. A náš hosť vám prezradí novinky týkajúce sa cestnej premávky. Za dverami Slovenského národného archívu sa ukrývajú dokumenty, ktoré prežili celé stáročia a dodnes rozprávajú príbehy našej krajiny. Počas dňa otvorených dverí mohli návštevníci nahliadnúť tam, kam sa bežne nedostanú, vyskúšať si čítanie historických textov a vidieť vzácne rukopisy aj zákulisie práce archivárov. Ako každý deň otvorených dverí, aj tento náš spĺňa funkciu, aby pritiahol čo najviac záujemcov, poslucháčov, divákov sem do našich priestorov. My sme celoročne nie úplne uzavretí, máme svoje klientské oddelenie, máme svoju bádateľňu, knižnicu, kam záujemci chodia, ale cez to všetko je tu veľa priestorov, ktoré verejnosť bežne nevidí. Takým highlightom Dňa otvorených dverí máme antifonáre. Antifonáre sú spevníky stredoveké. Tieto spevníky uchovávajú gregoriánske chorály, buď v notovom zápise a samozrejme aj v texte. Tieto staré knihy my dnes ukazujeme. Je to mimoriadna chvíľa, pretože doteraz sme ich z depotov nevyťahovali a pravdepodobne taktiež dlho ich verejnosť zase neuvidí. Práca archivára je vo veľkej časti o triedení starých archívnych dokumentov, pretože je to naša práca, aby sme tieto dokumenty s tým triedením sprístupňovali verejnosti, aby si tam mohla študovať, čo v tých archívnych dokumentoch je. Ale okrem toho sa podieľame samozrejme aj na rôznych výstavách, či už robíme sami nejakú výstavu, ako teraz pri príležitosti DOD, alebo aj nás oslovujú rôzne pamäťové inštitúcie, ako galérie, múzeá. Samozrejme, každé oddelenie, my ich máme 5 celkové, tu v Bratislave 4, jedno v Banskej Štiavnici, tak jednotlivé oddelenia sa píšia svojimi dokumentami, ktoré majú, alebo svojimi prístrojmi, alebo svojimi činnosťami. Ja ako riaditeľ sa chcem dnes pred verejnosťou popíšiť svojim tímom, pretože teda mám skvelý tím a myslím, že Slovenský národný archív má zamestnancov, ktorí sú crème de la crème celého archivárstva. Keď ide o pomoc v krízových situáciách, dôležitá je technika, pripravenosť aj spolupráca ľudí, ktorí stoja v prvej línii. Deň záchranných zložiek v Malackách priblížil verejnosti prácu hasičov, bezpečnostných zložiek, civilnej ochrany aj dobrovoľníkov, ktorí pomáhajú pri mimoriadnych udalostiach. Ako to tam vyzeralo, na to sme sa boli pozrieť. A tým, že v Malackách máme hlavnú základňu v rámci dobrovoľnej civilnej ochrany, tak bolo logické vytvoriť to podujatie tu v Malackách v súčinnosti s dobrovoľným hasičským zborom Malacky. Na týmto podujatí zobral záštitu pán prednosta okresného úradu, pán Peťko, s tým, že priestory nám poskytla záchranná brigáda hasičského záchranného zboru v Malackách. Tak veríme, že návštevníci si z tohto podujatia odnesú príjemné zážitky a predstavenie činností ozbrojených a záchranných zložiek, či profesionálnych alebo dobrovoľných. Preto je veľmi dôležité, že sa tohto podujatia zúčastňujeme a ho realizujeme, pretože obyvateľia si môžu vyskúšať naše materiálne zabezpečenie, ktoré máme k dispozícii. Deti si môžu vyskúšať masky, príľby, ďalekohľady a všetko, čo máme v podstate vo výbave, aby sme priblížili naše činnosti obyvateľstvu a možno motivovali ľudí vstúpiť do radov dobrovoľníkov, pretože dobrovoľníci sú veľmi dôležitá časť spoločnosti, ktorá pri rozsiahlých udalostiach zohráva kľúčovú úlohu pri riešení týchto udalostí. Ľudia musia vedieť, ako sa majú v jednotlivých situáciách chovať, čo majú robiť, aké majú vykonávať postupy a tu sa to mnohé naučia, alebo dozvedia, alebo uvidia. Tu sa môžu všetci stretnúť s tým, čo môžu zažiť v praktickom živote. Tu si môžu všetko vyskúšať. Tu môžu vidieť otočenie sa vozidla. Tu môžu vidieť, ako hasiči používajú svoje hasiace prístroje. Tu môžu vidieť všetko. A je to ozaj veľmi dôležité, aby ľudia vedeli, ako sa majú v mimoriadnych situáciách chovať.
Keď sa tu pozriete na tomto podujatí, vidíte tu už deti od malička. Presne to je to, čo potrebujeme dosiahnuť. Deti už od malička musia cítiť a vedieť, že aj toto je možno je ich životný cieľ, zachraňovať životy, zdravie a majetky ľudí. Slovenskí záchranári vo Venezuele intenzívne pomáhali pri pátracích prácach v oblastiach zasiahnutých ničivým zemetrasením. V spolupráci s medzinárodnými tímami prehľadávali rozsiahle sutiny zrútených stavieb pomocou záchranárskych psov a špeciálnej techniky. Každému zásahu predchádzala dôkladná kontrola bezpečnosti miesta aj kvality ovzdušia. Záchranári zároveň pomáhali vyhodnocovať ďalšie miesta, kde mohli pokračovať pátracie práce medzinárodných tímov. Slovensko tým potvrdilo svoju pripravenosť pomáhať aj v rámci medzinárodnej spolupráce. Máte pre nás námet do relácie alebo tému, ktorú by sme mali spracovať? Napíšte nám na bezpecne@minev.sk. Cestná premávka sa mení a spolu s ňou aj pravidlá, ktoré majú zvýšiť bezpečnosť vodičov, chodcov, cyklistov, aj používateľov elektrokolobežiek. O legislatívnych zmenách v doprave, kontrole povinného zmluvného poistenia, parkovaní, taxislužbách aj o rovnováhe medzi modernou mobilitou a bezpečnosťou na cestách sa teraz porozprávame s Jurajom Tlacháčom, riaditeľom odboru dopravnej polície Prezídia Policajného zboru. Vítajte u nás. Ďakujem pekne. Ministerstvo vnútra predstavilo viacero legislatívnych zmien v oblasti cestnej dopravy. Čo bolo ich hlavným cieľom? Úplne hlavným cieľom, alebo tým najhlavnejším cieľom je zvýšenie bezpečnosti cestnej premávky, zníženie počtu dopravných nehôd a zníženie počtu tragických následkov na živote a zdraví. V neposlednej miere to bolo samozrejme aj ochrana najzraniteľnejších účastníkov cestnej premávky, ktorými sú chodci. Môžem uviesť krátku štatistiku z 227 usmrtených osôb, ktoré tragicky zahynuli na našich cestách v roku 2025, bola 65 osôb usmrtených ako chodcov. Z tohto podielu predstavuje až 25 osôb, ktoré zahynuli priamo alebo bezprostrednej blízkosti priechodu pre chodcov. Jednou z najvýznamnejších noviniek je systém kontroly povinného zmluvného poistenia, známy ako Lex PZP. Čo sa pre majiteľov vozidiel mení? Pre majiteľov vozidiel sa mení alebo zdôrazňuje sa to, aby mali uzatvorené povinné zmluvné poistenie. Efektívnejšia bude kontrola zo strany policajného zboru, kedy budeme vedieť skontrolovať nielen administratívne, že či vozidlo je povinne zmluvne poistené, ale toto budeme vedieť prekontrolovať aj v informačných systémoch. Prišlo k prepojeniu informačných systémov Slovenskej kancelárie poisťovateľov s informačnými systémami Ministerstva vnútra. Na slovenských cestách sa stále nájde pomerne veľa vodičov, ktorí jazdia bez povinného zmluvného poistenia. Prečo je takéto konanie rizikom nielen pre nich, ale aj pre ostatných účastníkov cestnej premávky? Podľa štatistických ukazovateľov alebo čísel, ktoré nám poskytla Kancelária poisťovateľov Slovenska, je až približne 400 000 vozidiel v premávke, ktoré nie sú povinne zmluvne poistené. Z tohto pohľadu je to dosť veľké číslo a potrebujeme vlastne tieto vozidlá z premávky odstaviť a vylúčiť ich. Tieto kontroly budú prebiehať buď tým spôsobom, že vás priamo zastaví policajná hliadka a fyzicky skontroluje tieto údaje porovnaním v informačnom systéme. Tieto kontroly môžu prebiehať aj bez zastavenia vozidla, čiže hliadka len vylustruje počas jazdy. Ak zistí nejakú nezrovnalosť, tak príde k zastaveniu vozidla. Ako sa tie nové pravidlá prejavia pri bežnej cestnej kontrole? Čo bude môcť dopravná polícia po novom zisťovať úplne inak, ako zisťovala doteraz? Rozširujú sa oprávnenia pri zisťovaní priestupkov formou objektívnej zodpovednosti. Doposiaľ sme nevedeli kontrolovať napríklad používanie telefónneho prístroja, použitie bezpečnostného pásu vodičom alebo osobou, ktorá sedí na sedadle povinne vybavenom bezpečnostným pásom. Ďalším je jazda v protismere alebo dodržiavanie bezpečnej alebo určenej vzdialenosti za vozidlom. Efektívnejšie budeme konať, alebo oprávnenia nám vznikajú vo vzťahu k recidivistom, kde pri treťom závažnom priestupku bude vodič podrobený okrem ostatných vecí aj rehabilitačnému programu, ktorý absolvuje u dopravného psychologa. Pôjde o nejaké
3 trojhodinové sedenia. Cieľom tohto programu je to, aby sa prevychoval ten vodič, aby si uvedomil sám seba a závažnosť svojho nesprávneho konania v cestnej premávke. Pomerne veľkú diskusiu vyvolali aj nové pravidlá pre používateľov elektrokolobežiek, najmä obmedzenie rýchlosti na chodníkoch na 6 km za hodinu. Prečo bolo potrebné pristúpiť práve k tejto zmene? Túto rýchlosť bolo potrebné zadefinovať z toho titulu, že v zákone doposiaľ nebolo taxatívne určené, akou rýchlosťou sa teda majú pohybovať. A je to zvlášť dôležité napríklad pre posúdenie v prípade nejakej dopravnej nehody alebo podobného konania, aby bola taxatívne stanovená teda hodnota, že to má byť 6 km. Ako som uviedol, táto rýchlosť sa nevzťahuje priamo na chodcov, ktorí sa môžu pohybovať ľubovoľnou rýchlosťou. Táto rýchlosť reguluje len ostatných účastníkov, či už sú to teda osoby pohybujúce sa na bicykloch alebo na inom športovom náradí. V mestách dnes využívajú verejný priestor rôzni účastníci, chodci, cyklisti, kolobežkári, aj vodiči. Ako podľa vás je dobré nájsť tú rovnováhu medzi modernou mobilitou, ale aj bezpečnosťou všetkých? Bezpečnosť by nemala byť na úkor mobility, čiže vždy pri tom plánovaní tej mobility by sa malo zohľadňovať v prvom rade bezpečnosť tých účastníkov cestnej premávky. Čo sa týka mobility mimo obcí, tak je to určite budovanie ciest so smerovým rozdelením. A čo sa týka obcí, určite je to budovanie infraštruktúry. Máme na Slovensku obce, kde nám chýbajú stále chodníky. A chodec je povinný alebo musí kráčať po vozovke, kde je teda konfrontovaný s ostatnou cestnou premávkou. Ďalej je to budovanie infraštruktúry týkajúcej sa cyklotrás a cyklochodníkov, čo takisto privedie k tomu, že jednotlivé kategórie účastníkov cestnej premávky budú mať vlastný koridor a budú sa pohybovať po tomto koridore bezpečnejšie, ako je to doposiaľ. Čo by ste odkázali vodičom aj iným účastníkom cestnej premávky v súvislosti s novými pravidlami? Na čo by sme si všetci mali dať pozor? Zásadnou zmenou v nových pravidlách, ktoré vstúpia do účinnosti 1. septembra tohto roku, je zmena týkajúca sa chodcov. Vodič po novom bude musieť dať alebo umožniť bezpečný prechod chodcovi, ktorý sa chystá vstúpiť na priechod pre chodcov. Doposiaľ bolo ustanovenie, kde vodič mal dať prednosť chodcovi, ktorý vstúpil na priechod. Po novom bude musieť zohľadňovať toho chodca, brať ho do úvahy už predtým, ako sa dostane na samotný priechod. Viac predvídať bude musieť. Takisto bude mať povinnosť približovať sa k priechodu pre chodcov bezpečnou rýchlosťou, v ktorej vie reagovať na chodca. Nemenia sa povinnosti chodcov. Chodec bude mať naďalej povinnosť pred vstupom na vozovku brať v úvahu rýchlosť a vzdialenosť približujúceho sa vozidla. Takisto nesmie vstúpiť na vozovku náhle a pribudne im zásadná nová povinnosť, kde pred vstupom alebo pri vstupe na vozovku nesmie obsluhovať telefón alebo obdobné audiovizuálne zariadenie, ktoré mu znižuje schopnosť vnímať situáciu v cestnej premávke. Slúchadlá na ušiach. Môžu to byť aj slúchadlá, môže to byť pozeranie do telefónu. Ak by ste mali možnosť zmeniť jeden návyk slovenských vodičov alebo ostatných účastníkov cestnej premávky, ktorý by to bol a prečo? Tých návykov, ktoré by som chcel, aby sa zmenili, je určite veľa, ale zákon ustanovuje v prvotných ustanoveniach zákona o cestnej premávke správať sa disciplinovane a ohľaduplne. Čiže rešpektovanie všetkých pravidiel cestnej premávky a nielen vodičmi, ale všetkými kategóriami účastníkov cestnej premávky. Či už sú to chodci, alebo ostatní účastníci, vodiči nemotorových vozidiel, cyklisti, vodiči kolobežiek, s ktorými stále vidujeme viac a viac problémov. Takisto chýba, alebo bolo by lepšie, ak by sa vodiči a účastníci cestnej premávky k sebe správali ohľaduplnejšie. Naším hosťom bol dnes Juraj Tlacháč. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem aj ja. Nestihli ste celú dnešnú časť? Pozrite si ju kedykoľvek a kdekoľvek aj na YouTube kanáli Relácia Bezpečné Slovensko. To je z dnešnej relácie Bezpečné Slovensko všetko. Vaše námety na témy do relácie posielajte na e-mailovú adresu bezpecné@minev.sk. Celú dnešnú reláciu nájdete aj na YouTube kanáli Bezpečné Slovensko. Ďakujeme, že ste nás sledovali. Prajeme vám ešte pokojný a hlavne bezpečný večer.